Čaute, to som Janko, teraz dneska som si pre vás pripravil Anglík fajn a možno. Tak neviem, čo mám robiť, tak som to tam dopadlo. A ja sa bojím vakov, preto lebo sú asi strašidelní. Fú, ja more. Opty sa mi do mňa kopú. Joj, som hodil do kamery. Ja som vegetarián a ja za to nemôžem. Tak. Ale viete, keď chcete dať like, tak viete čo? A keď chcete dať dislike, tak viete čo? A keď chcete dať odber, tak a toto bude asi pre mňa všetko. Dúfam, že dáte like a ne dislike aj odber. Takže čaute.